Ahojte, v tomto 12. videu sa pozrieme na integration testing, respektíve testing našich command and queries, ktoré sme robili v predchádzajúcich videách cez Mediator a vysvetlíme si, že ako si vlastne uľahčíme momentálne testovanie logiky našej aplikácie. Zatiaľ tam nemáme nejakú komplexnú, ale časom bude narastať, zvlášť keď tam pridáme nejaký nákupný košík, kde už bude vlastne nejaký prepočet a tak ďalej a budeme chcieť vedieť, či nám to prepočítava správne a pokryť to testami. Vraveli sme v predchádzajúcom videu, že treba najviac pokryť vlastne domenovú vrstvu, to znamená, že naše domenové entity a value objecty, zatiaľ máme len entity a máme to vlastne v priečinku tests a vlastne takouto štruktúrou. Zatiaľ je tam len category tests, Adamko bude robiť pre produkty, takže tu bude vlastne názov product tests a bude vlastne followovať to isté, čo je v týchto testoch pre kategórie, len produkty sú trošku komplikovanejšie, bude tam viacero tých variácií. A dneska sa pozrieme teda na integration tests. Integration test je druhá vrstva v tej pyramíde, kde už sa píšu trošku zložitejšie a integration sa volajú pretože už integrujú alebo majú integráciu z nejakých resursov ďalších, napríklad databáza, file store, teda súborová štruktúra, alebo teda niečo, čím sú prepojené, taktiež by to mohlo byť napríklad mailový klient alebo payment gateway, hej, to znamená, že nejaká platobrána a tak ďalej. My to budeme robiť taký integration test, kde sa to bude viac správať ako unit test, ale bude to vlastne integračný test, ale my budeme používať databázu nie real, akože MS SQL, aj to sa dá, ale je to komplikovanejšie, náročnejšie, zbytočné, potrebuješ v podstate osobitný environment, alebo teda testing pre tie testy, aby ti to nešahali jednotlivé testy pri paralelnom púšťaní do tej istej databázy a takéto testy väčšinou my nebudeme robiť, budeme potom neskôr úplne na konci robiť tzv. End-to-end testy, ale tie sú najťažšie a nevždycky sa to dá aj dobre pokryť nimi, pretože je ich náročné písať a hlavne tie variácie tých testov. Skôr je dôležité písať vlastne doménové a integračné testy, teda doménové nad svojimi hlavnými prvkami, ktoré sú kategórii product a neskôr bude tam, dajme tomu order item, alebo niečo o spojitosti s logikou našej funkcionality, nášho projektu a potom flow, to znamená, že akým spôsobom sa vykonávajú, to znamená, že keď máme get napríklad products by category ID, aby nám vrátili naozaj len tie produkty, ktoré sú pre tú danú kategóriu a to potrebujeme otestovať. Hej. Takže ja tu vytváram nový projekt, zase add, new project. Používame NUnit, môže sa použiť XUnit, môže sa použiť MS Units, MS Tests, teda, ale ja som zvyknutý písať v NUnite. Je to v podstate jedno, len sú tam nejaké iné dekory, takže tým pádom pokračujeme NUnitom tak ako pri doménach. Takže tu nezabudnú tú konvenciu eShop.integration, alebo teda my už konkrétne použijeme Web API, aby to reflektovalo naše projekty. Nezabudnúť toto dať do toho priečinka test, pretože ináč by vám to dalo do rootu a potom sa to ťažko prenáša, takže nezabudnúť tuto vybrať tento istý priečinok, aby sme tie testy mali vlastne vedľa seba. Samozrejme, niekto to robí tak, že ich niekedy dá ako web API do osobitného priečinka spolu s testami. Ja mám radšej, keď sú testy všetky pokope, trošku sa mi v tom lepšie orientuje. Takže eShop Web API test, predtým sme mali eShop domain.test, ako to vidíte tu. Ten projekt bude rovnaký, to znamená, že 8-čkový .NET Core, lebo už máme upgrade a dáme vytvoriť. No a teraz, tak ako vlastne aj v predchádzajúcich testoch, je tam nejaký setup, ktorý beží pre každý jeden test, pokiaľ by si ich mal viacej. A väčšinou sa tam nastavujú nejaké spoločné vlastnosti pre všetky testy, ktoré sú potrebné, aby bežali pri každom rane a nechceš to duplikovať. Hej. Niekedy je to napríklad nasídovanie nejakého užívateľa pre nejaké logiky, ktorý sa používa v každom teste rovnako a nechceš to duplikovať ten kód. Zatiaľ to my nebudeme používať, to znamená, že toto tu, alebo zatiaľ to tu nechám, potom vysvetlím. Teraz je dobré
si predstaviť tzv. Base klasy, pretože my budeme mať tých testov viacej. My budeme mať testy v podstate pre jednotlivé features. To znamená, že ja keď teraz prídem a tuto dám, že features, priečinok, features, hej, a teraz tu budem mať, že categories alebo products, tak lepšie sa mi to bude potom v tom orientovať. Hej. Samozrejme ten naming bude vychádzať z tohto namespaceu, takže by to hádam nemalo robiť problémy. Uvidíme, takže ja tu odrazu vytvorím priečinok. V podstate budem musieť robiť categories, pretože Adam prerába, products, pretože Adam robí categories, tie nie sú pripravené. Pôvodne som chcel to robiť nad kategóriami, lebo som chcel dať zložitejšie testy robiť, ktoré sú nad produktami, ale trošku s tým vybabral, nepriamo, a teda musím to robiť tam, kde už máme ten mediator použitý, čo je vlastne teraz v súčasnom čase products. Takže products. Hej. Takže aby som potom aj sa vedel dobre nanavigovať na testy k jednotlivým featureám, tak vlastne používam takú istú štruktúru. Tu je napríklad, že get products alebo get products. Hej. Napríklad môžeme také niečo nastaviť. To znamená, že skopírujem tento názov, ten handler bude úplne rovnaký, len bude mať suffix tests. Tak ako sme to mali vlastne aj pri kategórii tests, hej, aby tá konvencia bola približne rovnaká. Tie testy môžu byť internal, nie je to nejaký problém, môže to byť public, ako to máme tu, nie je to nič. Pardon. Nie je to nič, čo by vás muselo v tomto trápiť. Internal znamená, že tá klasa je viditeľná len v rámci danej assembly, to znamená, že projektu, v jednoduchosti povedané. Potom je tam ešte aj protected a samozrejme private modifikátor. Takže kľudne to môžem nechať na public. Nie je to až tak potrebné. A chcem si tu vytvoriť tzv. Test-based klasu, ktorá bude vlastne použitá pre všetkých rovnaké. A prečo? Lebo chcem používať nejakú databázu. To znamená, že vytvorenie tej databázy na inicializovanie a ešte samozrejme nejakým spôsobom clearovanie nejakých resursov, to znamená, že keď skončí test, aby sa celý beh vlastne tej databázy ukončil správne. Dispose sa to volá. Tá test-based klasa mi bude na to dobrá, že nemusím potom duplikovať kód. Hej, teda don't repeat yourself dry princíp, ktorý by sme chceli v tomto prípade použiť. Ja na to využijem vlastne túto klasu. Ja ju len premenujem, nazvem ju test-base ako base klasa a copy-pastem tu kód, ktorý vlastne už mám prichystaný a otestovaný, aby som sa nezdržiaval, a samozrejme vysvetlím. Samozrejme nám tu chýbajú nejaké usingy, to znamená, že my teraz momentálne ideme používať DB Context pre naše integračné testy web app. A ja potrebujem vlastne nareferencovať persistent projekt, pretože tam sa nachádza tento e-shop DB Context. Takže čo môžem urobiť? Jednoduchosti control-bodka, niekedy to nájde, tak stačí mi potom vlastne kliknúť túto add references, alebo cez add references, cez práve tlačidlo, tu sa tu dá dať tiež project. Takže toto máme resolvnutý. Teraz DB Context. Ja používam vlastne Entity Framework a chcem použiť teraz inú databázu, nie MS SQL, ale SQLite. Je tam ešte, že use in-memory database, ale tá sa v 8 odporúča nepoužívať a odporúča sa používať na in-memory testing SQLite. V podstate ten zápis je veľmi podobný ako v DB kontexte, ktorý sme riešili, keď sme ho vytvárali, len sa tam použije use SQLite. No a to si musím vlastne priniesť cez NuGet package. Takže NuGet packages, browse, Entity Framework Core. A tu si treba dať pozor, lebo tu je ten SQL server, tu dole je SQLite Core, a ospravedlňujem sa, dneska mám zachrypnutý trochu hlas, ale my chceme nainštalovať tento SQLite. Prečo? Pretože ten má ten hlavný
use SQL integration v sebe. A ak si vlastne pozrieš ten SQLite, tak má dependencie vlastne na SQL, kde to bolo? Tuto. SQLite Core. Hej, to znamená, že na tento package. Lepšie sa nám budú potom správovať, pretože budeme updateovať len jeden package namiesto dvoch v prípade upgradeu. Takže tu idem hore a iba na tento projekt som vlastne to chcel nainštalovať a tuto bacha, lebo my používame .NET 8 a už je 9 a tá nie je ako release candidate alebo teda latest stable version, alebo sa neráta, že bude. Väčšinou to tak robia, že 7 nebola .NET Core, ale 6, potom 8 a potom 10. Tak zatiaľ, hej, možno sa to zmení v budúcnosti, ale 8 je momentálne tá doporučená, ktorá by sa mala používať. Takže install. To nám zase ponúkne nejaké viaceré package, teda ktoré ten konkrétny package potrebuje, to len odklikať. Tu ešte mám nejaké chyby, to si pozrieme. Takže test base, ale už minimálne mi nekričí táto varianta. Prinesiem tam tým pádom control bodka ešte aj use entity framework core, ktorý tiež vlastne sa tým packageom istým dal. A vlastne naša test base klasa je zelená a môžeme si to buildnúť ten solution a pozrieť sa, že či vlastne všetko nám buildlo. Hej, máme tu no issues, outpute a v error liste by tiež nemali byť. Tu je ešte nejaký assert multiple, to je warning, ktorý v podstate hovorí, že v unit testov by si nemal robiť viacere ako jeden assert. Lenže niekedy je to užitočné. Napríklad nechceš vytvárať ten istý test, len preto, aby si otestoval, či vlastne kategórii ID bolo separátne naplnené a name naplnené tiež separátne. My neskôr tieto erory alebo nejakým spôsobom veci budeme riešiť nejakým refaktorom alebo postponom týchto hlášiek. Tu je napríklad ďalšia vec, že toto sa dá zapísať v jednoduchom zápise, to znamená takto. Ja niekedy prechádzam tie warningy, aby som ich tam mal čo najmenej a tým pádom mám to poriešené nejakým spôsobom, že mám kvalitnejší kód, lepšie mi to nejako pomohlo pri refaktoru a tak ďalej. Tuto neviem, čo mi píše. Use expression body, aha. Tu hovorí, že takýmto syntaxom sa dá tiež zapísať, čo je blbosť, pretože my neskôr tu budeme mať viaceré dependencie, možno nie, ktoré nám vlastne potom dajú dva riadky a už sa to potom nedá zapísať hentou syntaxou. Takže momentálne hentie dva warningy, sú to predsa len warningy, nebudem riešiť. Vrátim sa späť k tomu test base. Teraz, čo robí test base? Nič iné, tak ako sme mali v program CS, sme inicializovali options, kde vlastne sa databáza nachádza. Tu špecifikujeme use SQLite memory, takýmto syntaxom. To je proste prescription, alebo ako sa to vlastne má inicializovať pre eShop DB context. Potom vlastne vytvárame DB context, overujeme, či je vlastne otvorená connection, taktiež zaručujeme, že je vytvorená databáza, hej, tým pádom nám to vytvorí tú database. Dá sa tu použiť aj migrate, ale to zatiaľ nejdeme riešiť. Máme to všetko cez async task, keďže tam není návratová hodnota, tak je to bez generického parametra. Teda je to v podstate void. Ako vidíš, je to dekorované setup. To znamená, že pri každom teste sa vytvorí vlastná databáza nejakým spôsobom takto odekorovaná. A my tam možno, že budeme musieť neskôr dávať, ak budeme riešiť paralelizmus, nejaký unikátny identifikátor tej databázy, aby nemala rovnaký data source. Ale to je v podstate jedno. Teraz momentálne riešime otvorenie databázy a dokým sa ukončí test, ktorým sa vlastne zavrie, najskôr čekne, či sa vymaže databáza, i keď toto by tu nemuselo byť, pretože dispoznutím in-memory databázy sa automaticky čistia resursy a tým pádom zanikne tak či onak tá databáza. Ale je to taký lepší zápis, že explicitne povedať, že vymaž databázu, ktorú sme predtým vytvorili, zavri pripojenie, ktoré sme predtým otvorili a dispose, to je vlastne zruš pripojenie, urob cleanup, ktorý vlastne rieši. A tear down je vlastne dekor, atribút, ktorý sa volá po konci body daného testu.
Hej. To znamená, že najskôr sa spustí tento kód, potom náš test a keď skončí náš test, tak tento kód. A dáme si tam aj breakpointy, aby sme to vlastne videli. No a teraz vlastne, ako nám ide uľahčiť Mediator tú našu robotu, ktorú sme riešili. Hej. My sme vlastne hovorili, že ideme robiť integračné testy. A integračné testy by mali teoreticky ísť cez controllers. Lenže na to, aby sme mali, môže sa to zdať jednoduché, že budeme mať vlastne len nejakým spôsobom kontroler, ktorým budeme volať niektoré metódy a bude nám to vracať. No lenže bohužiaľ to tak nefunguje. Na to, aby tie kontrolery fungovali a taktiež, aby vlastne jednotlivé response typy, validácie, error handling boli, tak my máme vlastne takúto konfiguráciu. To už si videl niekoľkokrát. Riešili sme tam vlastne builder, samotný, teda ktorý púšťa tú aplikáciu. Sú tam namapované endpointy na Swagger, sú tam vlastne connection string a nahardkodené priamo na reálnu databázu, i keď je to v podstate lokálna databáza. Máme tam logging, teda neskôr budeme aj nejaký serilog používať, Fluent Validation Mediator, Corsi a tak ďalej. Na to, aby si ty prispôsobil tie testy na to, aby si testoval kontrolery. A kontrolery, keď si to pozrieš, v podstate nemajú nejakú inú úlohu, len zobrať dáta, ktoré vlastne prídu zo Swaggera alebo klienta a preposlať to na nejaký komand. Tak tým pádom by si strašne veľa zabral času setupu takých testov, jednak by boli náročné a jedinú výhodu je, že by si mohol testovať a vlastne jednotlivé stavy. Čo až tak moc netrápi, pretože my budeme validátor testovať zvlášť, taktiež aj interné validácie v logike a taktiež response, ktorý vlastne nám vráti. Uvidíš, pochopíš neskôr. Pointa je tá, že písať integračné testy nad web API nie je také jednoduché a nestojí to za tú námahu, len aby si vlastne riešil jednotlivé response typy, alebo teda v tomto prípade create napríklad redirect na nejaký page. Aj tak používame single page aplikáciu. Málo muziky za veľa peňazí by som povedal, kebyže riešime testy a preto sme začali používať Mediator, aby sme vedeli riešiť integračné testy, ale už na úrovňou logiky našich komandov a queries, ktoré v podstate robia to, čo tu bolo predtým napísané, lebo sme to presunuli ten kód, ale navyše tam vlastne je test test na validátor a tiež potom v podstate na body nejakého responsu, ktorý príde. Pri update pri delete je to trochu ináč, pretože tam budeme musieť riešiť mockovanie. To sme ešte neprebrali a toto video asi splitnem na dve časti, lebo bude dosť dlhé a nechcem to zase tak naťahovať. Takže poďme sa pozrieť na ten jednoduchý scenár. To znamená, že my ideme vlastne testovať túto logiku. Stále táto logika bude pracovať s databázou, pretože my sme vlastne z kontrolérov preniesli DB kontext do konkrétnych mediator queries alebo commands. Hej? To znamená, stále cez dependency tzv. Injection sa nám DB kontext vytvorí na našu databázu a my momentálne budeme nepoužívať MS SQL databázu, ale SQLite databázu, takže nebudeme šahať a bude sa to správať úplne rovnako, lebo je to len iný data source. Mohol by to byť kľudne aj súbor, hej, takže tiež je to jedna z variant. Ale ten SQLite je taká schodná cesta, pretože je to aj rýchle a ku tomu nám aj vlastne to zabezpečí, že môžeme to používať pri testoch. To je celé. My potrebujeme testovať čo vlastne v tomto? V prípade tohto nemáme nejakú validáciu, takže ani vstupné parametre a väčšinou tieto recordy sú len DTOčka, v podstate tzv. Payload, ktorý posielame z klienta na backend. Niekto ešte aj tie validuje a rieši to nie cez records, ale cez normálnu klasu a v konštruktore to validuje. Ja to nezvyknem robiť, lebo je to extra robota a je to zbytočná, pretože v podstate validátor nám bude na to slúžiť. A keď si to pozrieš napríklad tuto v tomto prípade, tak namiesto toho, aby som to v konštruktore query riešil, tak ja to riešim vo validátore tu. A ten validátor tiež sa dá testovať samostatne, tým pádom budeme môcť používať Fluent Validation a nie je tam problém. Poďme ale najskôr na tú logiku. To znamená, že nás vlastne zaujíma
tento handle test a jednotlivé stepy, ktoré sa vlastne môžu tam nastať. Hej? To znamená, že get products je jednoduchý, lebo tam je vlastne logika a pokiaľ sa nachádzajú itemy v databáze, tak nám ich má vrátiť a v danej štruktúre. A to je tá podstatná vec, kde budeme používať za chvíľku snapshot testing a uľahčí nám to veľmi robotu, pretože dá sa to síce klasickým assertom potom porovnávať tie výsledky, ako sme to robili tu, ale je to náročné v prípade komplexného DTOčka. Hej? To znamená, že tu sme mali hore assert, det, category name a tak ďalej. Teraz si predstav, že príde ti kolekcia produktu alebo produktov a bude tam 10 properties a tak ďalej. Tak 10 riadkov by si musel napísať a tu si ukážeme, ako nám za chvíľku pomôže snapshot testovanie. Takže čo vlastne my potrebujeme robiť? Buď si teraz začnem robiť nejakým spôsobom setup a tzv. Seed pre každý jeden test, ja to zvyknem robiť niekedy, nie vždy, alebo už začnem písať konkrétny test. To znamená, môžeme sa inšpirovať vlastne, ako sme písali testy tu, to znamená, že category update with valid parameters sets properties. Tu v tomto prípade by sme mali mať vlastne test get products, tu by malo byť when, hej, to znamená, že nejaký given when then klauzula, ale ja to nebudem, tu má byť public, opäť async, task, tuto nebudeme dávať návratovú hodnotu, lebo my budeme robiť assert vlastný. A teraz tým pádom get products returns correct TTO. A my nemáme parameter pre vlastne get products, tak tam nemám dôvod dávať nejakým spôsobom when klauzulu, hej, že given products when bla bla bla, then return bla. Opäť je to tá konvencia tých testov veľmi diskutabilná, pretože každý developer má na to iný názor. Pointa je tá, že ja som za to, aby ten test, názov toho testu bol deskriptívny na to, aby človek z prečítania vedel, čo sa vlastne deje v tom teste. To znamená, máme tu ten arrange, act a assert. Hej. AAA. Ja nezvyknem ani tie testy dekorovať, ale keďže to učím Adama, tak to tu zatiaľ nechám. Pretože ono už od pohľadu by si mal vidieť z náhľadu toho, keď máš spacing správny, že hore je arrange, že potom je suit, system under test a potom dole na konci je vlastne assert. Takže tie komenty sú tu useless, ale zatiaľ ich tam nechám pre konzistentnosť a ideme teda nasimulovať. Čo vlastne my vieme dosiahnuť vlastne get products endpointom? Veľmi jednoducho, málo by sa nám vlastne vrátiť kolekcia. A teraz tu máme dve možnosti. Buď sa nám vráti prázdna kolekcia, lebo v databáze ešte nič nie je, to je jedna z variant, alebo nejaké produkty. A teraz koľko? Hej, jeden produkt, dva produkty. No toľko, koľko vlastne máme pre danú kategóriu alebo pre dané kategórie, pretože tu nemáme žiadnu ver klauzulu, čím to filtrujeme. V podstate nám vrácia všetky produkty zatiaľ, lebo nemáme kategórii ID pre produkt. Že vyfiltruje len produkty danej kategórie. Tam by už potom zase stálo za zváženie testy, že máš dva produkty, jeden je priradený do jednej kategórie, druhý do druhej kategórie a keď budeš vyťahovať podľa jednej kategórie, nemalo by ti vrátiť vlastne výsledok dvoch alebo inej kategórie, na ktorú sa nedotazuješ. Hej. To je vlastne tá úloha developera, priznať to, aké testy treba písať. A teraz sa pozrieme, ako vlastne využijeme ten command and queries. Keďže nemám žiadny arrange, to znamená, že nepotrebujem pripraviť kategórii ID, tak vlastne robím len act. A ten get products, alebo products, ja tu mám zle, products a tam nie je žiaden parameter. Tuto ešte raz products. To nie je ani command, zase to mám zle napísané, zle som si to pripravil, ale je to query v podstate. Aha, ešte aj typo, query. Takto. A teraz tu potrebujem vlastne tú test base klasu. Test base class. Tá test base klasa je mimochodom, ak si nevšimol, ešte abstrakt. To znamená, že keď je odekorovaná abstrakt kľúčovým slovom, nedokážeš vytvoriť inštanciu. Môže sa používať ako base klasa, ale nemôžeš urobiť vlastne inštanciu z tejto klasy, ktorá je abstrakt. Čož v tomto prípade aj dáva zmysel.
Dobre, getProducts je handler, ktorý sa nám nachádza vo web API. Ten zatiaľ nemáme referencovaný, to znamená, že najskôr ho tam musíme pridať. Hej? To znamená, že toto musím prejsť. Web API, už sme pridali persistence a nejaké package a ešte potrebujeme pridať referenciu pre tento projekt, pretože tam odtiaľ ideme vlastne testovať tie súbory, ktoré sa tam nachádzajú. To znamená, že control.add reference to web API. A teraz vlastne všetko máme nachystané. Vidíš, ako jednoducho viem použiť vlastne DB context, pretože tento prichádza z base klasy. Hej, on je vlastne protected, keď si to dáš F12, je protected, to nemal by byť public, hej, aby ho niekto neprepísal, ale vieš ho použiť vlastne v tom klientovi. V tomto prípade je to konkrétny test. Tu mám len dekor, lebo je to warning, pretože nepoužívam tu konštruktor, pretože NUnit na inicializáciu pred každým behom daného testu používa tento setup, tak preto tam nemám konštruktor. Hej. A kebyže nemám tieto hlášky, tak mi to píše warning v podstate, hej, že not nullable property must be initialized, hej, from constructor, alebo to daj ako nullable, a čo tiež nechcem, takže ja som potlačil suppress takzvaný tých warningov, aby som to nemal v tej dekore. To znamená, že toto mi zbehne pre každý jeden test, ktorý dám. To znamená, vytvorí sa mi in-memory databáza a šaha si do nej. Keď skončí test, vypne sa, respektíve uvidíme, ako to budeme debugovať. To znamená, ja mám tu teraz nejakým spôsobom test, hej, ktorý viem pustiť Ctrl-RT, hej, to znamená nepustiť CTRL a mal by sa ti vlastne spustiť test build najskôr a ideme to testovať. To znamená, že run som nemal, lebo tam nejde žiaden primárny nejaký parameter a vidíme, že sa nám najskôr spustil tento setup. Hej? To znamená z test base klasy, najskôr to tam skočil. Toto prejdem, to znamená, že F10, vidíš, že tam dávam awaity, lebo je to async, to spolu súvisí. To som dal F10. A teraz sa mi to vošlo do testu a keď tieto riadky prejdeme, tak nám to vlastne prejde do toho tear down, to znamená na vymazanie tej databázy. Hej. To znamená, pripravujeme query. Hej. To znamená, že keď si to pozrieme v tom náhľade toho celého command query súpisu, ako sme to vlastne robili, čo ja vlastne potrebujem? Potrebujem mať vlastne query. Query sa používa vlastne pre jednotlivý handler. To je syntax mediatora, ktorú sa treba naučiť. V začiatku to trošku mýli, ale v podstate takto sa to píše, že pre konkrétny request existuje request handler. Request handler počúva na konkrétnu query a vracia nejaké DTOčko alebo nevracia nič. V prípade deletu napríklad, hej, v tomto prípade getProducts nám to vracia kolekciu, products, tak ten kontrakt musí vlastne súhlasiť. To je proste syntax. Z toho interfejsu nám automaticky generuje aj túto metódu handle, ktorá je tá logika hlavná. Handler je handle. Opäť je to typové, to znamená, že je to kolekcia, ktorá vracia vlastne to isté, čo sme deklarovali tu. A samozrejme, keď to chceme robiť asynchronne, to znamená, že na databázu nepotrebuješ ty vlastne zabiť thread, to znamená, že čakať na výsledky, až keď budú, tak to znamená, že kľúčovým slovom async a await vieš zabezpečiť vlastne, aby ti to neblokovalo. A nebudem sa teraz s tým zaoberať, môžeš si naštudovať, čo je to asynchronné programovanie a paralelné programovanie, sú to dva rôzne termíny, ktoré sa pýtajú aj na otázkach. Není to na to čas. Naštuduj si. V podstate jednoduchá, keď použiješ async, používaš task a pri každom source, ktorý je async, používaš await. V jednoduchosti to je krása. Hej. A niektoré ešte vlastne tie metódy majú cancellation token, ktorý keď je poskytnutý ako v mediatri, tak je dobre použiť. Dobre, ja si dám túto breakpoint, pretože idem sa vrátiť späť do toho testu. Teraz momentálne nič iné nerobíme, len sme vytvorili to query, ktoré som hovoril. To znamená, že toto query nemá žiaden parameter, tak je to vlastne ako keby klasa, len je to record v modernom C#. Potom si idem vytvoriť handler. Handler vieme, že má tuto ten druhý žltý riadok. Má
dependenciu dbContext. Tá sa nám v runtime, keď spustíme aplikáciu, automaticky injektuje, pretože program CS, čo som ukazoval, ten middleware, ju pripraví na to, že ju vie resolvnúť a on si načíta automaticky tuto dole všetky tie veci, ktoré sú spojené s DB kontextom a vie ho vytvoriť. Hej. To je úloha toho middlewarea. Hej. To znamená, že vyťahne si connection string na real databázu alebo teda lokálnu databázu a vybavená vec. Takže handler nič zložité, len vytvárame konštruktor nejaký handler a handler má na sebe čo? No metódu handle. Tá prijíma vlastne query a cancellation token. V tomto konkrétnom prípade nás netrápi, pretože na testoch nemusíme riešiť ten cancellation, aby sa nejakým spôsobom manažoval a dám tu F10. A teraz mi to skočilo do tej logiky toho testu, nie testu, ale už toho failu getProducts, to znamená, že toho handle. Čiže je fajn, hej, pretože teraz momentálne ja mám DB context, i keď in memory, stále prístupný, a všetko mi to vyťahne. Samozrejme v databáze in memory nemám žiadne rows, to znamená dáta. To znamená, že aj keď to prejdem, tak mi to vlastne dá nejaké výsledky, ale je to vlastne prázdne pole. Hej? To znamená, že je to normálny stav a môže to nastať. Ale toto nám moc pri tomto teste nepomôže. Lepšie by bolo, keby už sú nejaké kategórie alebo produkty v tomto prípade v databáze a nám to naozaj vráti tie kolekcie a my aj otestujeme, či naozaj to, čo vrátilo, súvisí s tým response DTO a má presne naplnené štruktúry, to znamená, že naozaj niekto cez túto klasu, ten mapper, ktorý vlastne sme napísal aj správne, lebo ty môžeš urobiť logiku vyťahovania dát správne, ale potom, keď to premapovávaš vlastne do DTOčka, zabudeš nejakú vetvu a tým pádom je to bug. Hej. A ako to chceš prísť na to, pokiaľ nejakým spôsobom neurobíš na to testy? No a na to sú vlastne tie testy a ešte lepšie sú na to, to sa ti bude páčiť, DTO snapshot testy. To znamená, že my tu zatiaľ nerobíme žiadny assert. Teraz, keď dám F5, tak skončil test, ide to do tear down, vymaže sa databáza v jednoduchosti povedané a je to. Tento prescription je na pár riadkov a nemusíme ho duplikovať v každom teste. Preto sa používa test base, aby sme vlastne pre každý jeden test našich integračných web API testov použili nejakú prípravu tej databázy. Samozrejme niekde do budúcna, možno, že tam pripravíme aj nejaké ďalšie inicializácie, napríklad vloženie už pár kategórií do našej databázy. Lenže musíš myslieť na to, že niekedy vlastne ten test ty píšeš do spoločnej logiky, ale pre iný test nie je potrebný. Hej? Napríklad pri nejakom update produktu alebo niečo také, to nemusí byť potrebné. Hej? Takže to je na diskusiu, hej? A väčšinou na skúsenosti. Ja napríklad pri tomto teste viem, že chcem nejakým spôsobom mať už nejaké produkty v databáze, aby som vyťahol a získal tie výsledky. No, ako to urobím? Veľmi jednoducho. Setup. Budem mať teraz tentokrát dva setupy. To znamená jeden v base klase a druhý, ktorý bude v už konkrétnom teste. A dobrá správa je tá, že najskôr sa púšťa ten test base klasa, až potom sa púšťa vlastne tej klasy, ktorá od nej dedí. To znamená, že public, opäť async, task, úplne jedno aký názov, pretože ten runner toho NUnitu sa nepozerá na názov metódy, ale na atribút. Takže hoci ako sa to môže volať, hej, aj ako konštruktor, ale zvyčajne to nepomenuješ ako konštruktor, pretože ti to môže húčať. Nemalo by to byť ako async task konštruktor, tak toto ti nepovolí. To znamená, že seed znamená, že idem uložiť nejaké dáta vopred. A teraz ako to urobiť? No úplne jednoducho. Tak ako by sme to robili v hociakom handleri. Zoberiem si DB context, ktorý vychádza z test base klasy. Keď je to protected, tak automaticky viem tu field v tomto prípade použiť, alebo niekedy niekto použije property. Produkty. Pridám nejaký produkt, samozrejme cez našu doménu a tak ďalej. To znamená, že my vieme, že 0 je na insert do DB kontextu, test product, blah je description, cena 1, kategórii zatiaľ neriešime. I keď v tomto prípade chceme testovať tzv. Happy path, to znamená všetky populatenuté alebo teda naplnené property, to znamená, že by bolo lepšie dať ešte túto await a samozrejme var kategórii
a tuto dáme, že db context categories, ale nie single, categories add async new category. Tam bude zase idčko 0, pretože chceme category 1 vytvoriť nejaký produkt. A teraz túto pridám kategórii. Opäť môžeš urobiť test, ktorým v podstate ty zadáš len jednu nejakú minimum veci, ale v tomto prípade my chceme testovať response, ktorý je naplnený z celého nejakého výsledku nejakej operácie, čo v našom prípade bolo vyťahovanie produktov aj s kategóriami. Hej? A tam ti ukážem, že keď niekto zabudne napríklad include, tak tým pádom bude kategórii null a vybavená vec. Čo sa nám tu nelúbi? Category is null here. No jasné, lebo ja potrebujem urobiť entity. Toto je vlastne entity. Takto. Keď pridávaš, tak ti vráti vlastne takzvaný, jak sa to volá? Change tracking object. A vlastne to mi to vypisuje, hej, tu to vidím, change tracking object. A tá samotná entita, to znamená, že naša doménová entita je pod properties entity. Toto sa týka add async, nie pri update alebo nejaký iný request. Ako je napríklad get products alebo niečo také, hej, to na list. Ale o tom potom. To znamená, že teraz to tu mám a chcem tu dať breakpoint a idem spustiť zase test Ctrl-RT, aby som bol v debugu. To znamená, že najskôr sa nám pustí, ako vidíš, test-based setup alebo seed. Nepomenuj si to rovnakým názvom, pretože on to potom overrideuje. Hej? To znamená, že mali by byť rôzne. To znamená, že tu daj setup a v tom konkrétnom teste to pomenuje seed. To znamená, že nainicializovala sa nám databáza. Teraz momentálne sa zavolal seed, pretože ešte není vlastne spustený tento test, ale seed pre našu teraz konkrétnu logiku do daného testu. A ideme na to. To znamená, že už sme v tomto, už by mali byť vlastne produkty, v tomto prípade len jeden, v našej databáze. A teraz keď sa ideme do query vlastne dotazovať, dám F5 a dám F10, tak mne vlastne vráti tú kolekciu toho produktu, ktorú som nasetapoval. Čiže vlastne náš happy path scenáriu. Vidíš, že vlastne kategória je populatnutá, má aj IDčka, pretože už to je ako keby naozaj v databáze. Potom je tu samozrejme ID name, description, price ako decimal, aj nejakým spôsobom title. No a teraz sa vlastne vrátime z výsledku, mapper, či nám prebehol. A tu vidím vlastne v teste tu. Niekto môže urobiť tam chybu, a tým pádom nám ten mapper, síce databáza nám vrátila výsledky, ale mapper nie, tak tým pádom máme niekde bug. Hej. To znamená, že teraz momentálne, čo ja môžem robiť tu, takisto ako som robil cez domenové testy, assert that result, ja neviem čo napríklad, a teraz zase first, hej, to znamená, lebo je to kolekcia, a kebyže tam máš dva produkty, napríklad tu pridané, tak musíš pre každý jeden riadok to zrobiť. Hej? To znamená first, dajme tomu description a dajme tomu is it, alebo ako to is equal to. A teraz by som musel prísť a použiť, ja som dal description, takže bla. Hej? To znamená, že bla. Ale samozrejme v apostrofoch. Hej. To znamená, že toto bolo očakávané. To znamená, že nainicializovali sme databázu nejakým produktom, ktorý má description bla a samozrejme každú jednu property by si musel riešiť, čo je dosť pracné. Niekto tento explicitný flow má radšej, ale má to jedno úskalie. Keď niekto pridá propertu a nepridajú do testoch, tak to je v podstate bug. Keď odstraní, tak začne mu to húčať, to nie je problém, hej? Alebo zmení. Ale keď pridá property, to znamená, že DTOčko sa extendne na väčší content, tak človek väčšinou zabude pridať ten riadok pre pridanú property a keďže ju netestoval, tak nevie zaručiť, že naozaj je. A tu uvidíme, ako nám pomôže za chvíľku Snapper. Dobre, takže ja to idem otestovať a dám len Ctrl-RT, aby som pustil. Nedal som kontrol pri tečku, aby mi to len pustil ten test a vidíme, že passed. Keď tuto dám, že 1,
tak mi samozrejme neprejde a napíše mi failed tuto dole. Hej. Samozrejme v teste by mi napísalo ešte aj dôvod, že čo očakáva. Hej. To znamená, že tuto máme takto a tu je, mi to zle zobrazuje. Neviem, ako mi to, mal som to lepšie, tie okna zoradené, teraz to tu nemám, že mi ten výsledok dávalo tu a nechce sa mi teraz strácať s tým čas, tak to ja len dám takto. Expected string, to je napríklad tu, tu by som to mohol vidieť. Expected string bol veľkosti 4, ale obsahuje 3, to znamená, že to je jedna z vecí. Čiže nie je až taká dôležitá informácia, skôr, že nesúhlasia, to znamená, že nie je to také isté slovo. Hej? To znamená, že očakávam bla 1, ale je to bla. Hej? Čo je pravda, lebo uložil som bla a pýtam sa na bla 1. Hej? Takže toto nám síce pomôže, aj otestuje našu logiku, ale problém je v tom, že nám to nepomôže pri testovaní celého DTOčka, čo už máme v podstate takmer pri každom endpointe. Pri add products vracame DTO. Pri get products vracame DTO. Get products taktiež. Update taktiež. Jedine, kde vraciame void, je delete. A tam sa musíme riadiť tzv. Behavioral testing. To znamená, že čekujeme, či bola nejaká metóda zavolaná. Hej? To znamená, že interne ako black box. O tom potom, to asi vysvetlím až v ďalšom videu. Poďme teda na ten snapper. To znamená, že ja si dám túto práve tlačidlo. A to bude úplne jednoduchá záležitosť. Tuto si dám get packages. Mám to vypnuté. Dávam to nad správnym. Hej. Get packages. On to vždycky mi zobrazí inde. Tuto napíšeme zase browse, hej, nezabudnúť. Snapper. NUnit snapper, to znamená, že tento tu. Hej, to znamená, že my používame NUnit, takže pre ten NUnit daný, latest version, ten by mal byť OK. Uvidíme, či to podporuje vlastne. Snaď, hej, neskúšal som to na .NET Core 8, ale iba na 6, ale uvidíme. Dobre, máme tu zase nejaké warningy, ja ich neskôr skúsim pozrieť, ale není to potrebné teraz nejako riešiť. Respektíve ani nie warningy ako messages, ale aj tie treba riešiť. Hej. To znamená, že pridalo nám to package a teraz úplne jednoducho, ako sa vlastne používa. A má to samozrejme svoje nevýhody ako všetko. A vysvetlím. Update snapshot. Alebo snapshot. Update snapshots. A v podstate mi to už tu aj dáva. Tento atribút, čo vlastne momentálne urobí, ja odstraním toto tu a dám, že result snapshot should match snapshot. Takto. Jediný riadok, teda respektíve dva, a tento potom musím odstraniť, keď sa vytvorí snapshot, vysvetlím. Zatiaľ tieto usingy dám preč, ktoré nepoužívam. A idem teda nejakým spôsobom vysvetliť. Keď zbehne tento test a je tu tento atribút, tak vytvorí nový priečinok tzv. Snapshot s DTOčkom tzv. JSONu alebo toho payloadu, ktorý sa naozaj posiela. Hej? A uvidíš, ako to vyzerá. Ty ho skontroluješ a ak je to tak, ako chceš a ako očakávaš, pretože si to vizuálne otestuješ, tak odstraníš tento test a kedykoľvek sa potom ten snapshot zmení, tak ti vyhučí test a ty si nútený pozrieť, či máš zmeniť test, alebo implementáciu vrátiť späť, alebo teda ju doupraviť. Vysvetlím. Hej. To znamená, že teraz momentálne tam nechávam ten atribút a jediné, čo vlastne riešim, že výsledok, čo je vlastne enumerable get responses, to znamená collection toho, čo vlastne očakávam, a či to matchuje. To znamená, že dám Ctrl-RT, mohol som to kľudne nechať bežať bez debugu, ale ja to od F5, teraz som v teardowne, F5. A čo nám vlastne zrobilo, je tu vlastne nový priečinok, ktorý matchuje názov testu a tu je druhý taký hint, že keď zmeníš test, musíš ten jeden pôvodný file vymazať, lebo ti tu zostane vysieť. On sa síce vytvorí na novo, ak dáš update snapshot, ale ten pôvodný ti tam zostane stať. Takže opäť to je tá jedna nevýhoda, že musíš trošku držať v hlave tie updaty a urobiť cleanup. Ale to uvidíš pending changes, respektíve aj reviewer by ti to mohol pozrieť, že nie je odstrániť starý test, ako keď bol pridaný nový, ale whatever. Ja keď kliknem na to, pretože ak si pozrieš extension, je to .json, to znamená, že nič iné, len vlastne nejaká štruktúra. A
Áno, je tam nejaký ešte ballast okolo, to znamená auto-generated, ale pointa je tá, že teraz si vieš pekne pozrieť, že či každý ten prvok má naplnené všetky tie property, ktoré očakávaš a ako prídu vlastne do nejakého konzumera, to znamená klientovi buď Swagger alebo React. Hej. Je to v poriadku, hej, to znamená, mám naplnené kategórie, je tam price taká, ako očakávam, description, title, dokonca aj idečko nové, ktoré bolo pri pridaní dané z Entity Frameworku, je namapované. Teraz mám test a ja idem ten update snapshot dať preč. To znamená, že nie z test base klasy, ale tuto z tohto, pretože keď ho tam necháš, tak za každým, čo spehne test, sa ti pregeneruje vlastne ten file, čož není moc dobre. Takže to odstraním a on si ale pamätá, že má čekovať vlastne snapshot s tým výsledkom, čo vlastne príde. To znamená, že ja keď teraz dám run test, hej, tak všetko prebehnem a ak je správny snapshot, tak mi napíše OK. A teraz príde tá hlavná aha nejaká vec alebo aha moment. Predstav si, že niekto mení tvoj kód a zabudne tento include, prípadne nejakým spôsobom to mapovanie, že odstraní idečko, hej, to znamená, že nejakým spôsobom toto tu dá preč. Kompilovateľný kód to je, hej, to znamená, keď dám F6, všetko funguje. Len rozdiel je v tom, že sa zmenil kontrakt, jednak sa nepridajú kategórie a jednak ani idečko tej kategórie nebude namapované. Teraz v tomto prípade to bolo jedno, ale dajme tomu, že ešte odstraním aj toto description. Aha, tak on je to povinný parameter, to znamená, že dajme tomu ID. Hej, lebo default vlastne integer je 0. A teraz keď si vlastne prídem a spustím ten test, to znamená, že Ctrl-RT, aby som to nemal v debugu, tak som pustil Ctrl, tak mi príde a failed. No dobre, to je pekné. A teraz toto je tá krása. Ten test mi aj napíše, že idečko 1 vlastne očakával, lebo minus hovorí o tom, že to bolo odstranené a to bolo pridané. To znamená replacenuté. Hej? To znamená, že 0 bola nahradená jednotkou, čo nie je asi správne. A tiež kategória bola celá v podstate odstranená a je to kategória 0. Krásny príklad toho, ako ti snapshot testovanie strašne uľahčí prácu v písaní, ale aj ako ti stráži, keď niekto zmení nejakú property alebo pridá. A hlavne keď pridá, pretože ako som vravel, keby sme tu mali asserty, ktoré sú pre každú jednu property samostatný riadok, tak je to problém, lebo keď niekto pridá novú property do logiky a nepridá ho do testu, tak test bude stále prechádzať, ale nezaručí ti, že to mapovanie na tú property je naozaj správne. Takže na to slúži vlastne snapshot testing. Samozrejme, ty vieš potom testovať aj ďalšie logiky, ako napríklad tieto exceptiony, tak ako sme to robili tam, to už nechám vlastne na Adamovi. Jediný rozdiel, ktorý bude medzi inými testami, je to, že budeš mať produkt, hej, napríklad pri get products, a podľa IDčka vlastne ho budeš si nájsť. To znamená, že treba si dať dva produkty, ideálne do databázy, do seedu. To znamená, že keď prídem a nepridám tam jeden produkt, nedávaj za každým save changes. Save changes by mal byť len na jednom. Hej, to znamená, že dajme tomu, tu dáme, že product 2. Hej. Kategória môže ostať 0 pre ten prípad, alebo zostane kľudne kategória a tak ďalej pre ten test. Samozrejme pre get product súbor, nový súbor. Get product, nie products, ale product, test a vlastný set testov. A to nám vlastne aj odhalí, aké máme časti vlastne našej aplikácie pokryté. Hej. To znamená, že to dám takto. Ale čo by som chcel vlastne v tomto teste, keby to bol product? No je veľmi jednoducho, týmto spôsobom, že by som mal len idečko, dajme tomu 1, hej, pretože tam už je ten parameter, ja to napíšem tu, ale vrátim to potom späť, lebo teraz nechce sa mi vytvárať nový súbor, ale chcem ukázať ten scénar. Mali by sme testovať aj validátor, to si môžete cez ChatGPT veľmi jednoducho nájsť, ako Fluent Validation sa dá testovať a to o tom urobím asi ďalšie separátne video a dokončím asi nejaké tých pár a tam sa pozrieme potom neskôr ešte na to mockovanie a hlavne pre ten delete, čo je behavior testing. Ale v podstate nič som nezmenil, len som urobil query pre konkrétny get query. Hej. A teraz to pustím. Samozrejme mi to failne, lebo ten snapshot nepasuje. Není nejakým spôsobom matchnutý.
ale volal sa mi správny endpoint. Dáme F5 a teraz vlastne, kde mám tie testy? Ups, ja som ešte spustil aplikáciu. Dobre, alebo som dal dvakrát F5. Tuto mi píše, že on očakáva pole, hej, čiže je správne, ale vrátilo mi DTOčko, vlastne single entity, hej, čiže je správne namapovaná, lebo ja viem. Takže v tom prípade by som dal update snapshot a naozaj by mi upravil ten test a samozrejme by mi to už bolo zase chránené. Takže veľmi jednoducho. Samozrejme tu by sa malo ešte testovať. Napríklad, že keď dotazujem na ID3, máme produkty 2, 1, 2, ale ja sa pýtam na trojku. Hej. To znamená, že aby som zaručil dobrú nejakú testovateľnosť, tak tam dávam dva produkty, pretože chcem, aby mi to vytiahlo ten konkrétny produkt, ktorý vlastne chcem, to znamená jednotku alebo dvojku v tom jednom teste, ale v prípade, že sa nenájde, tak by som bol rád, keby mi to vlastne hodilo exception. To znamená, že tu máme tento if statement. A ako som vral v predchádzajúcom videu, všetky if statementy, while, do alebo ja neviem, for each, loopy, treba testovať so všetkými kombináciami, pretože môžu raz nastať. A to je ťažké na tom testovaní, že potrebuješ pokryť celý flow vlastne celej tej logiky tej metódy. Alebo viacerých metód. Dobre, tuto som vlastne, keď sa inšpirujem vlastne od domain, tak vieme, že vieme testovať assert, nie snapshotom v tomto prípade, ale keď sa dotazujem na nejakým spôsobom nejaký ten handler, ktorý bude vlastne v tomto tu. Hej, a je to async, v tomto prípade to musím odekorovať takto, async. A tým pádom ten suit je samotný, ktorý sme mali aj tu, to znamená, že tu už nepotrebujem dať. Toto je len že nejaký arrange v podstate. A toto bol vlastne arrange, dalo by sa povedať, pre náš test, to ešte potom opravím, ale to je v podstate jedno. Throws async, myslím, že tu ešte býva, async, takto. Hej. A toto netreba tým pádom mať ako task, ale void. Stačí takto, pretože samotný ten async sa vykonáva tu. Hej, to znamená, že touto metodou. A tým, že zavolám teraz tento async, tak chcem ktorú exception, aby mi to hodilo. Get products. Poď sem. Zle som klikol. No, not found. Dá sa tam testovať ešte vnútro tej body, text, message a tak ďalej. To už je taký zase, pokiaľ máš čas, je to fajn, ale aspoň aby si vedel očakovať, že not found exception. Hej. Horšie, keď tam máš viaceré not found exception, viaceré if statementy, tak vtedy by si mal testovať aj with message a tak ďalej, ktorá je korešponduje. Hej. Kľudne aj contains nejaké konkrétne vety tej danej not found exception, ale v tomto prípade nám stačí takto. Ctrl RT a malo by to byť OK. Samozrejme vidíš, že tu ten snapshot teraz zostane a finish passed. Aj keď tam dám, dajme tomu argument, null exception, alebo argument, tak mi to nie je správne, pretože toto nie je ten typ exception, ktorý vlastne ja potrebujem, alebo odchytám, tak je to failed. Ale keďže dám not found exception, ktorá vlastne opäť, hej, veľmi jednoducho, daj si if statement breakpoint. To znamená, že idem späť a pustím to v debugu. Hej, samozrejme, tieto breakpointy už dám preč z toho test baseu, aby nás to nejakým spôsobom už nezabávalo. Idem, hľadám produkt, na základe akej kategórie? No na základe trojky. Našiel? No nie, ide mi to do toho if statementu, ten dáva not found exception, to znamená, že to aj očakávam, že sa stane, pretože keď dotazujem nejaký produkt, ktorý neexistuje v databáze, pretože toto bude jednotka, toto bude dvojka, trojka tam neexistuje, tak chcem ten not found exception. Otestovaný flow. Jediné, čo ako som povedal, už tu zostáva testovať, dajme tomu, samotné DTOčka, to znamená, tam by mali byť dva testy, pre každý jeden aspoň dva testy. Hej. Pri update pridáš produkt, potom meníš ten kontrakt, to znamená, že meníš tie dáta. Samozrejme, tie validátory, to je ešte ďalšia separátna funkcionalita, ktorá by sa mala testovať, to znamená, že môže to byť aj pod separátnym file, že getproducts.validators.test, alebo niečo také, hej, kľudne. To už nechám na tebe, prípadne samotný ten, ako sa povie,
test dáš do get products test, ale keďže tam nepotrebuješ test base, tak je to zbytočné, hej, lebo DB context vo validátoroch nepoužívame. Tam by sa mali riešiť iba fakt, že prichádzajúce parametre z tohto. Snapper tu samozrejme teraz svieti ako šedý, pretože ten update snapshots som odstránil. Ja to zvyknem preč dávať tie usingy, pretože raz už, ak sa napíšu tie testy, tak málo kedy sa prepisujú tak často a nech to je čistejšie. Hej. Takže asi tak. No ja to ale vrátim späť, aby som tam mal vlastne ten správny test, ktorý chcem commitnúť. To znamená, že update snapshot nie. Ten snapshot je v poriadku. Toto, ako som vravel, mohlo by byť arrange, pretože ja pripravujem command and query a toto by mohlo byť act. Hej. To znamená, že system under test. Môže to byť aj result, hej, to je jedno. Ja väčšinou dávam suit aj pre result, aj pre system under test. System under test hovorí, že ktorá metóda je pod testovaním, hej, alebo systém a result by mal byť vlastne výsledok. Ja to mám radšej tým suit, lebo vtedy, keď hľadám potom v testoch, tak hľadám v podstate ten samotný act, alebo teda tú variantu podľa toho suit skrátky alebo akronymu. Takže tento test ešte raz prebehnem a máme vybavené, hej, máme pekne nadefinovaný, no teraz nám to failo a samozrejme prečo nám to failo? Máme tu správne, OK, no môžeme testovať. Spustilo sa mi to správne? Jasné, no lebo a nie, dobre, tu mám get products, takže to by malo byť OK. No, nič nezostáva ako debug. Hej, to znamená, že celé to savenem a idem do get products a čekujem. No samozrejme, lebo som nezmenil, no teraz je to správne, hej, ak by som si pozrel výsledok testu, tak by som aj vedel, že čo mi to je, lebo som tam poodstraňoval tie includy a kategórie, hej, mappingy. Takže musí to vrátiť späť, tak ako to bolo pôvodne. To znamená Ctrl-C a include tam bolo, hej. To znamená, že teraz je to už správne. Vrátil som to len späť, nič viacej. Ani nepotrebujem debugovať, len si spustím test. Ctrl-RT, tu je aj taká ikonka, takže ak je to správne, tak bude zelená. Hej, a je zelená. Takže mám testy. Úplne ideálne, predtým ako to pušuješ hocičo, si to vlastne pustiť a nejakým spôsobom riešiť takýmto zápisom, hej, to znamená, že vidíš, že všetky testy, lebo ty keď nejakú logiku zmeníš, ty ani ten test, ktorý si písal, nemusel si porušiť, ale si ovplyvnil logiku iných testov a je dobré to vlastne spustiť všetky testy predtým, ako ideš mergenúť PR-ko. Ale my máme už vlastne nachystané tzv. Gated check-in, tzv. Stráženie našho main branchu, aby nám robil púšťanie testov počas vytvárania PR-ka, alebo predtým, ako mergeneš PR-ko, tak sa robí build našej aplikácie a samozrejme spúšťanie aj testov a to si ešte môžeme ukázať, i keď je to trošku dlhšie video. To znamená, že ja mám vlastne, ja som nevytvoril branch, to znamená, že bol som na latest maine, len som to nevytvoril. To znamená, že teraz momentálne si dám z mainu vytvoriť nový test, Tonco integration tests. Ja tam mám ešte jeden podobný branch, ale tento bez pomlčky, pretože tam som mal tie dema z fajly, odkiaľ som kopíroval, ja ho potom odstraním. A ešte iné testy som robil, takže toto bude vlastne náš branch. Checkout bring changes, hej, to je dôležité, aby mi to neodstránil to, čo som vytvoril. A napíšeme tu integration tests with SQL Lite on top of entity framework and mediator. Takto. Hej. CQRS. Command Queries Responsibility Segregation sa to volá ináč. Dobre. Takže máme tu, samozrejme Snapper sa tam zostal a update netreba zabudnúť odstraniť. Hej. To znamená, že tu máme aj názov toho testu, aj v podstate s tým výsledkom toho JSONu a vybavená vec. Mal by som si to ešte v rýchlosti čeknúť. Toto bol ten refaktor toho random, aby som tam trošku zlepšil toto tu, toto tu, toto tu.
to je v poriadku. Prečo mi to dalo? OK, takto. To je pridaný vlastne nový projekt, toto je tá test-based klasa, abstract a solution sme pridali nový projekt, takže tiež tam budeme mať. Takže správne to tu mám. Commit and push a teraz uvidíš jednu krásnu vec, ktorú som už ja nastavil. To znamená, že e-shop. Vidíme tu vytvorenie vlastne nového branchu, z ktorého môžem urobiť PR-ko. A teraz ja tam vlastne create pull request a čo sa stane? Že začínajú čeky. Tuto mám ešte Vercel nastavený, lebo som to snažil sa publishovať klienta. To si nevšimaj, to dám preč. Zabudol som to odstraniť. Takže bude tu len tento jeden .NET build a vysvetlím, čo to je. To znamená, že predtým, ako ja vôbec budem môcť merčnúť PR-ko, musí tento build command .NET, som ho nazval, prejsť. A tam sa robia buildovanie celej aplikácie, to znamená ako keby F6, hej, a samotné púšťanie testov. Ak neprejdú tie testy, tak mi vlastne nenapíše oček a ty nemôžeš merčnúť okrem teda mojich právomocí, že bypassnem to a na schvál to tam dám, ale ja budem vždycky čakať a pokiaľ toto tam nebude vlastne zelené, tak tým pádom nemerčnem to dané PR-ko. Fixnúť to treba najskôr. Aby sme nemali vlastne main branchu pokazenú. A ako sa to robí, tak tu je, že actions. Tu sa dá dať, že new workflow. Ja už tam mám dva, ešte som skúšal aj render deploy, ale to je o tom potom. Tento nás bude zaujímať. Tu sa dá, že new workflow. Tu si nájdeš, že test, alebo teda tak nejak sa to volalo, alebo teda test. A tu sú dve, hej, to znamená, že .NET Desktop to nerobíme, my robíme .NET, hej, klasicky. Tuto môžeš dať, že configure. Ono to vlastne do tohto priečinku vytvorí už štruktúru, ktorú potrebuješ. To znamená, že push na branchi, dokonca pull requesty, hej. To znamená, že ten ten flow, ten action sa púšťa vtedy, keď sa pushne do mainu, to znamená, že keď sa merčne a ešte aj vlastne pri pull requeste, keď sa vytvára. Hej. Takže dôležité pipeliny, to znamená, že v čom to je. Ten content ťa nemusí úplne trápiť, je to template, ktorú som vôbec nemenil. Pretože on vlastne to beží nad Ubuntu, Linuxom, checkoutne vlastne actions pre .NET, potom samozrejme s verziou 8, ktorú vlastne máme, restorne dependencies, teda NuGet package, buildne, to je ten F6, ale robí to cez command liney, hej. To znamená, že priamo ako keby to tam písal, ale spúšťa sa to a potom robí .NET test, čo vlastne púšťa tvoje testy. A samozrejme, pokiaľ sa to nejakým spôsobom pokazí, tak aj tam vidíš, ktorý testy failov, niekedy aj nejakou meaningful messageou, a opravuješ si to. A to je celé. A keď to vlastne máš takto nastavené, tak vidíš, že ja to mám nastavené na main branchi a keď to commitneš vlastne tu do workflow, to znamená, že commit som dal a tu som to bypassnul, že som nešiel cez PR-ko, ale priamo do mainu, hej, akože ja to môžem urobiť, tak tým pádom tento .NET file sa mi tam vlastne vytvoril a nájdeš ho aj potom samozrejme nad úrovňou vlastne My Projects, eShop, GitHub, Workflows. Ja tam mám dva teraz momentálne, lebo testujem render deploy. A tým pádom vybavená vec, automaticky je to napojené na tom tvojom PR-ku a potom vlastne v Actions ešte sa to dá tuto aj vidieť, hej, .NET, kde nad ktorým PR-kami to behalo. Hej. To znamená, že Adam tu dokonca crashnul nejaký ten build, niekde dole to bude, vidíš, ale opravil si to a už mu to svieti zelené. Aj testy, lebo tie netačoval, ale keby ich menil, tak by mu tam boli už písali, že niektoré sú vadné alebo správne a opravil si build. Hej. Či to je správne, to PR-ko ešte som nečekoval, ale v podstate pointa je tá, že momentálne môj výpis funguje správne. Ja som tu nastavil ešte Vercel, to je Continuous Delivery, že publishne ti nejakým spôsobom stránky aj tvoje projekty na nejaký server automaticky, pokiaľ merčneš vlastne do PR-ka. Hej. No, toto musím odstraniť, lebo to nechcem robiť pri maine, keď
teraz momentálne v tomto štádiu, neskôr to budeme robiť, hej, ale vidíš, this branch was successfully deployed, hej, a ešte aj vidíš, že kde a vie si otvoriť stránku, veľa vecí. Hej, tam ešte nie sme v deploymente, takže aj tam budeme. A to ešte nehovorím o tom, čo je Docker, Kubernetes, Helm, ja neviem, Ocelot a nejdem to ani spomínať, aby som ťa neodradil. OK, to ide o to, že nám ten build vlastne prešiel, toto je podstatné a tým pádom môžem to merčnúť. Hej. To znamená, že tu dám ja momentálne without waiting for reviewers a dáme confirm merge. Máme prichystané integračné testy a všetky ostatné integračné testy dorobí kto? No predsa Adam. Samozrejme mu to pozriem. Takže zatím